Čaute. Ahoj. Čo nové? Katastrofa. Čo sa stalo? Strátil som mamin tablet. A to sa ti ako podarilo? Neviem, včera som si ho požičal, ale proste ho neviem nájsť. No. Aspoň si hľadal? Áno, všade. Cítim sa blbo. Chápem. A mal by som sa aj priznať, ale tak veľmi sa mi nechce. No, no nie len priznať, ty musíš kúpiť nový. Čo myslíš vážne? Ale samozrejme. Už raz konečne musíš za seba prevziať zodpovednosť. Ale ja na to nemám peniaze. Ale ja ti na to nepožičiam. Už si musíš dávať na veci pozor. Aj tak mi vysíš 100 eur. Tu máš. Ach, ti to pomôže. No to nemyslíš vážne, veď ja ti ich aj tak skoro nevrátim. Pohode, ja ich nepotrebujem. Akože nepotrebuješ? Tak vrátiš mi to, keď ich budem potrebovať. Neviem, čo mám na toto povedať. A čo tak, ďakujem. To je v pohode. Ahojte. Čo je? Nič. Mami, to je tvoj tablet? Áno. Kde bol? No, v tvojej izbe. Inak bolo by fajn, keď si niečo požičiavaš, aby si to aj vrátil. Mal som to v pláne. Čo je? Moje peniaze. Ale si mi ich dal? Prestaň provokovať. Si sám povedal, že ich nepotrebuješ. Že to povedal oci? Oliver. No, oci, tu máš 100 eur. Prestaň provokovať, Oliver, daj mi. Sámko, mám tie peniaze, čo... Oliver, daj mi tie peniaze.